Vítajte pri sledovaní dnešného metra. Hosťom v relácii Miesto, ktoré mám rád, bude poslankyňa Elena Petoprstá, na ktorom mieste sa budeme nachádzať, zistíte už o pár minút. Aj dnes sa porozprávame s hovorkyňou mestskej polície Barborou Krajčovičovou, ktorá nám zosumarizuje, s akými prípadmi sa jej kolegovia stretli pri výkone svojej práce. Na úvod ponúkame tradične krátky prehľad správ. Po veku 70 rokov zomrel v nedeľu niekdajší viacnásobný politik Ján Kotuľa. Zastával funkcie v samospráve, štátnej správe i verejnej správe. S jeho menom sa spájajú i viaceré dopravné stavby, napríklad most Apollo či Petržalské korzo. Od roku 1994 do roku 1999 bol námestníkom primátora a v rokoch 1999 až 2002 zástupcom starostu Petržalky. Bratislavská vodárenská spoločnosť nadviazala spoluprácu s najväčšou bankou na Slovensku a jej zákazníci už môžu platiť poplatky za služby aj na účet v tejto banke. Aj týmto krokom chce vodárenská spoločnosť zlepšiť svoje služby pre svojich zákazníkov. V prevádzke ostávajú aj oba účty v komerčných bankách, ktoré mohli zákazníci využívať v minulosti. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba spolu so starostami obcí v Malackom okrese navštívil zaplavené územia v povodí rieky Moravy. Župa v tomto teritóriu spustila rozsiahly monitoring. Výsledky mapovania územia využije samosprávny kraj na pomoc obciam pri kalamitnom premnožení populácie komárov. Staré mesto prispeje na nákup školských potrieb pre prvákov v budúcom školskom roku 2021-2022. Finančná pomoc je vo výške 50 eur. O príspevok bude možné požiadať od 2. septembra do 15. novembra. K žiadosti je potrebné doložiť k nahliadnutiu rodný list dieťaťa v prípade jeho zverenia do starostlivosti aj rozhodnutie súdu. Park Husova na Kolíbe je po rekonštrukcii opäť otvorený pre verejnosť. Obnovilo sa tu detské ihrisko, vymenili lavičky, položila nová dlažba či dosadila zeleň. Do obnovy parku mesto investuje necelých 132 tisíc eur z DPH. Návštevníci parku sa môžu tešiť aj na fontánu, ktorá je momentálne vo výrobe. Hviezdoslavovo námestie je miestom panelovej výstavy, ktorú pod názvom Cesta Slovenskou Amerikou otvorila Matica Slovenská. Pripomína 85 rokov vzťahov s krajinami v Zámorí, ktoré v rokoch 1935 a 36 naštartovala mimoriadna kultúrna misia pod vedením Jozefa Cígera Hronského. Občianske združenie Galéria Drôtu vás pozýva na 7. ročník drôtarskej výstavy v Justyho Sieni primaciálneho paláca. Život v drôte zakliatý je názov výstavy, ktorá návštevníkom priblíži drôtarskú tvorbu. Potrvá do 29. augusta a vstup je voľný. Otvorené je denne okrem pondelka od 11. do 17. hodiny. Dnes sa budeme v rubrike Miesto, ktoré mám rád, rozprávať s poslankyňou mestského zastupiteľstva Elenou Petoprstou. Dobrý deň, my sa nachádzame teraz v lesoparku medzi Malým a Veľkým Dražďakom. Prečo ste si vybrali práve toto miesto a čím je vaše najobľúbenejšie v Bratislave? Toto miesto nie je iba moje najobľúbenejšie, je to priestor, ktorý využíva veľké množstvo Petržalčanov, ale aj bratislavských obyvateľov. Je veľmi pekné vzhľadom na to, že sa zachovalo v tej takej prirodzenej forme, nie je to parková úprava, ale v takej prirodzenej forme. Kedysi to bolo veľmi znehodnotené, znečistené. Teda môj aktivizmus spočíval aj v časti v tom, že sme často zbierali smeti, tlačili sme aj na magistrát, aby sa tento priestor skultivoval. Hovorili sme o tom, že je to veľmi krásne miesto, je tu obrovský potenciál práve pre rekreáciu. Myslím si, že mnohí ľudia to využili práve keď bola koronavírus, že chodili sem na prechádzky a trošku sa aj psychicky zotavili z toho stresu. Je to priestor, ktorý je mimoriadne vzácny a keď tu boli aj zahraniční turisti alebo obyvatelia, tak boli úplne šokovaní, že to je vlastne uprostred mesta takýto krásny priestor. Vy ste pôvodne vyštudovali sochárstvo a architektúru v Bratislave. Ako ste sa dostali ku komunálnej politike?
Ja som po revolúcii si založila firmu, kde som robila grafika, a keď som si zarobila prvý milión, bol to ešte v korunách, tak som si povedala, že podľa vzoru amerických podnikateľov som chcela dať 20% zo svojho zisku na dobročinné účely alebo na environmentálne účely. A taká prvá aktivita bola vlastne ochrana Lesika Krasovského. Mnohí si to pamätajú. Ja keď som sa prvýkrát zoznámila s tým, že tento parčik má byť predaný, tak som organizovala v podstate realizáciu jedného veľkého projektu, kde mladí architekti z fakulty architektúry navrhli úplne iné riešenie, ktoré by prepojilo vlastne tento Lesík Krasovského aj s sadom Janka Krála. Ako nemala tam byť kruhová križovatka, bol by to veľmi pekný priestor. Vtedy som organizovala takú, volalo sa to, že živá reťaz na ochranu územia chráneného občanmi. Časť toho lesíka sa podarila zachrániť, to je tá časť okolo pumpy, takmer polovica, a druhá časť sa žiaľ predala. Vtedy sme tam robili viaceré kampane, aby sa to nepredávalo, pretože máme tu naozaj málo zelene a okolo sadu Janka Krála je už naozaj veľký tlak aj na dopravu, aj na parkovanie, a sme upozorňovali na to, že to bude nie veľmi príjemné pre tých ľudí, ktorí chodia do sadu Janka Krála. Žiaľ, to sa nepodarilo, predalo sa to vtedy. Ale okrem toho ste sa angažovali aj na zastavení výrobu stromov pri Chorvátskom ramene a tiež za bezpečný labutí priechod pri Chorvátskom ramene a na meste Hraničiarov, ale aj proti hazardu v Petržalke. Ktorá oblasť je vám najbližšia? Taká najdôležitejšia aktivita, ktorá sa podarila aj vďaka obyvateľom Petržalky, bolo zrušenie štvorbudovej cesty, ktorá mala ísť vedľa Chorvátskeho ramena. Tá je stále v územnom pláne a bola veľmi silne pretláčaná súčasne s električkou, ktorá tam mala viesť. Čiže bola by tam išla električka a vedľa nej by išla štvorprúdová cesta. Vyzeralo by to tak, ako možno niektoré cesty takéto štvorprúdové v hlavnom meste. Veľmi by sa zvýšila hlučnosť a celý ten zelený pás, ktorý ide okolo Chorvátskeho ramena, by bol úplne znehodnotený. Presekla by sa aj Petržalka na dve časti a vďaka viacerým aj aktivistom, aj obyvateľom Petržalky sa podarilo zastaviť tento, podľa mňa, už nezmyselný projekt. Bolo to už štádiu výrubového konania, kde sa malo asi 2000 stromov vyrúbať. Veľmi nám pomohla Európska komisia a Európska únia, pretože ona povedala, že ona nechce financovať električku, proti ktorej, alebo taký projekt, proti ktorému budú obyvatelia. Ja som sa vtedy stala aj župnou poslankyňou a na tých rokovaniach v Bruseli sme im vysvetlili, že teda obyvatelia si naozaj prajú, aby cez toto územie išla zelená električka, aby miesto tej štvorprúdovky bola tu cyklotrasa. Tak to sa podarilo. A práve aj výrob stromov vnímajú nielen Bratislavčania veľmi citlivo. Kto určuje, ktoré stromy je potrebné odstrániť a podľa čoho sa samosprávy riadia pri vysadbe nových stromov? Je to veľký balík otázok. Petržalka má aj vďaka teda aktivistom, aj vďaka tomu, že má veľmi dobré oddelenie životného prostredia dlhé roky. Mnohí ich zamestnanci sú súčasťou toho výrubového konania, snažia sa veľmi zachovať stromy, čiže ak je nejaký návrh na nejaký poškodený strom, tak skôr sa ho snažia zachrániť, ošetriť alebo zrezať tak, aby ešte prežil. Mnohé stromy v rámci celého mesta žiaľ sú v takom dezolátnom stave, že môžu ohrozovať aj životy, najmä pri výchriciach, že treba ten strom je už suchý alebo má zlú statiku a už vidno, že by mohol nejakým spôsobom ohroziť. Vtedy sa urobí naozaj hodnotenie cez odborníka, ktorý si to pozrie, napíše správu a vtedy sa takýto strom vyrúbe, ale snažíme sa vždy, aby sa urobila tzv. Náhradná výsadba, ktorá za každý strom, ktorý sa ohodnotí, akú má hodnotu, tak sa musí vysadiť ďalší strom, čo najbližšie vlastne k tomu miestu, kde bol ten strom vyťatý. Momentálne sa nachádzame pri vode, teda pri Malom Draždiaku. Problém sú tento rok aj komáre. Ako to momentálne mesto rieši?
Hlavné mesto a je župa robia tzv. Biologické postreky. Je to v podstate sa používa tzv. Larvicid, že sa v čase, kedy ešte komár nie je vyliahnutý, do mlák alebo do prostredia, v ktorom sa tieto larvy nachádzajú, dáva taký larvicid, alebo teda látka, ktorá poškodzuje alebo znemožňuje týmto larvám sa nakrmiť. Oni vlastne umrú od hladu. Je to síce tragické pre tie komáre, ale pre ostatné živočichy nie, čo je výborná správa, pretože tie predchádzajúce chemické postreky, ktoré obsahovali aj cypermetrín, zničili veľké množstvo aj iného hmyzu, väčšinou to boli včely, alebo si pamätám na postreky v Petržalke, kde lesník zbieral do kybla roháče a bol úplne nešťastný, bol z toho veľmi konsternovaný. Čiže naozaj tieto chemické postreky poškodzujú ale nielen životné prostredie, ale množstvo alergií je spôsobených práve tým kumulatívnym pôsobením rôznych druhov chémie, čiže nielen v potravinách, ale aj v postrekoch, v rôznych kombináciách a vtedy vzniká vlastne tá alergia. Tak ako sme ale spomenuli na úvod, nachádzame sa na Starhradskej medzi Malým a Veľkým Draždiakom v lesoparku. Ako si toto miesto predstavujete v budúcnosti a čo by ste na ňom chceli zmeniť? Tento priestor ľudia poznajú, že je veľmi príjemný a prichádzajú k nemu väčšina teda cyklistov alebo mamiček s kočikmi alebo ľudí, ktorí sa chcú poprechádzať zo Starhradskej, ktorá žiaľ ale slúži súčasne aj pre záhradkárskú oblasť, ktorá je za týmito stromami. A oni majú výnimku. Oni majú výnimku zo zákona, alebo teda majú dopravnú značku, ktorá im umožňuje sem prichádzať autami. Žiaľ tým, že tu vzniklo viacero objektov, ktoré už sú takmer rodinnými domami, prechádza teda to veľa aut. A dochádza ku kolízii bicyklistov, ľudí, ktorí tu majú psíkov, alebo malé deti, ktoré tu behajú po tejto ceste. A existuje projekt, myslím, že je to z roku 2010, kedy sme my navrhovali urobiť zo zadnej strany, z tej hlavnej cesty, Skutlíkovej, veľmi malý úsek, môžeme sa potom na to pozrieť, ktorý by umožnil záhradkárom používať len tú časť, kde nechodievajú ľudia. A tým pádom by sme vlastne celý ten úsek Starhradskej mohli urobiť ako pešiu zónu, mohli by tam byť možno nejaká cyklistická trasa, aby sa oddelila, mohli by tam byť nejaké, možno aj nejaké hracie prvky alebo cvičebné prvky. Jednoducho by sa to mohlo využiť ako ja neviem, na železnej studničke, že tam vlastne tie autá majú zákaz vjazdu. Tuto je to trošku komplikovanejšie tým, že tí ľudia, ktorí tu bývajú, nemajú inú možnosť sem prísť autami, ale ako náhle by sa im ten malý úsek urobil táto cesta, tak by tú možnosť mali. A myslím si, že by to bolo aj pre nich priateľnejšie. Dokonca je možnosť tam urobiť aj kanalizáciu a oni by konečne prestali používať žumpy, ktoré nevieme celkom ako fungujú a v blízkosti Malého Draždiaka to nie je celkom dobré riešenie, tie žumpy. Kedy myslíte, že by sa tento projekt vedel zrealizovať? No, pred chvíľkou ste videli, že som telefonovala s hlavným mestom. Ja som dala svoju prioritu ako poslanecké financie, ktoré sú na moju prioritu na projekt, ktorý by urobil pravdepodobne GIP. Dúfam teda, že to bude čím skôr práve na túto cestu. A pevne verím, že pán primátor zo svojho ďalšieho rozpočtu a pochopí, že aký to má veľký význam nielen pre Petržalčanov, ale aj pre ostatných ľudí z Bratislavy, poskytne potom z rozpočtu aj financie na realizáciu tej cesty. Snáď sa vám to podarí a ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Opäť tu máme čas vyhradený pre mestskú políciu. Jej hovorkyňa Barbora Krajčovičová nám v nasledujúcich minútach približí, s akými prípadmi sa počas minulého týždňa stretli v uliciach mesta jej kolegovia. Na úvod prezradím, že do policajnej rodiny pribudli aj noví členovia. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Na úvod teda ako tradične dajme si trošku nejakých štatistických čísel, nejaké zhrnutie, prezrete nám, na akých miestach vaši kolegovia zasahovali v uplynulom týždni, kde mali teda na ktorých miestach najviac zásahov, ktoré vlastne porušovanie zákonov prebalo.
zvládali a podobne. Tak celkový počet udalostí, ktorý sme zapísali do nášho zápisníka, sa vyšplhal na pomerne vysoké číslo. Bolo ich takmer 1500. Pokiaľ ide o najpriestupkovejšiu oblasť, opäť ňou bol ňou úsek dopravy, teda priestupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. V štatistike nám svieti aj nemalé číslo v súvislosti s nepovolenou konzumáciou alkoholických nápojov na verejných priestranstvách. Takýchto prípadov sme riešili celkom 24. A to väčšinou počas víkendových večerov a noci, kedy bolo naozaj plné mesto. Čistota a poriadok na verejných priestranstvách bola ľahostajná 18 ľuďom. No a opäť sa nám do popredia dostávajú aj prípady nerešpektovania zákazu fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, ale napríklad aj priestupky v súvislosti s nezodpovedným konaním majiteľov psov, ktorí teda nedodržiavajú svoje povinnosti, ktoré musia počas venčenia svojich psíkov. Pokiaľ ide o najprístupkovejšie miesto, bola ním Kukučinová ulica. Z nej evidujeme celkom 43 priestupkov. No a pokiaľ ide o spolupráce, v 7 prípadoch to bola spolupráca s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, v 3 prípadoch s bratislavskými hasičmi a 2-krát s pracovníkmi Slobody zvierat. Môžete ešte približiť, aká forma teda tej spolupráce bola, ako to vlastne celé dopadlo? Tak pokiaľ sa jedná o záchranárov, tých sme privolávali k rôznym udalostiam od rozbitej hlavy cez staršieho pána, ktorého postihli náhle zdravotné problémy, až po prípad, kedy bolo potrebné poskytnúť pomoc tehotnej žene. Hasičov sme vyrozumievali, ako som uviedla, v 3 prípadoch. Prvý bol spadnutý strom na cyklocestičke na Devinskej ceste. Ďalší prípad, veľmi podobný, sa odohral v bratislavskom Ružinove, kde suchý nalomený konár ohrozoval bezpečnosť chodcov, ktorí pod týmto stromom prechádzali. No a do tretice to bol spadnutý strom na Paričkovej ulici, taktiež v Ružinove, a tento dokonca poškodil aj jedno z vozidiel, ktoré sa nachádzali v jeho blízkosti, ale musím povedať, že vo všetkých 3 prípadoch si s týmito problémami hasiči veľmi rýchlo poradili. Takže dobre to dopadlo. V sade Janka Krajla nastala veľká zmena. Opäť sú tam teda k dispozícii verejné toalety, slúžia teda návštevníkom sadu Janka Krajla. Môže to byť ale miesto, kde môžu vznikať rôzne situácie. Ako je mestská polícia pripravená na to opäť teda obnoviť tú činnosť v tomto priestore? Áno, tak pripravení sme. Je pravdou, že teda vznikli nové, zmodernizované toalety. Tento sad Janka Krajla vyhľadáva množstvo ľudí, či už na oddych, prechádzku, športové aktivity a podobne, takže naozaj sa tam pohybuje veľmi veľa ľudí a môže sa stať teda, že tam môže dôjsť k narušeniu verejného poriadku. V súčasnosti sú tieto toalety a celé ich okolie pod zvýšeným dohľadom našich policajtov z Petržalky. Toalety, ale aj priestor snímajú viaceré kamery a v podstate sú napojené aj na pult centrálnej ochrany. No a ako ste vypovedali, v prípade akéhokoľvek narušenia verejného poriadku sme teda pripravení zasiahnuť. V budove sa nachádza napríklad aj tzv. Núdzové tlačidlo, ktoré keď buď správkyňa toaliet alebo návštevník stlačí, tak naše hliadky dostanú okamžite upozornenie a dorazia na miesto a zasahujú. No a ako rýchlo dokážu doraziť na miesto? Môžu sa ľudia spoľahnúť, že tá akcia bude pomerne rýchla? Áno, áno, naše hliadky sú pripravené. Naša stanica sa nenachádza až tak ďaleko od tohto miesta, takže skutočne vedia byť v priebehu pár minút na mieste a teda nastoliť opäť verejný poriadok, alebo teda riešiť situáciu, ktorá tam vznikne. Určite je fajn, že teda takéto miesto vzniklo, že teda ľudia majú možnosť ísť na toaletu v sade Janka Krajla, no ale dôležité je aj to, aby to miesto zostalo nezničené, aby teda ľudia takisto pristupovali k tomu zodpovedne. Takže ako budete prípadne riešiť tieto podnety? Tak ako som už aj uviedla, toto miesto je snímané kamerami, takže my toto miesto sledujeme, aby sme teda hlavne predišli niečomu takémuto a vedeli teda rýchlo zasiahnuť. No a svoj význam má aj to núdzové tlačidlo, takže myslím si, že zabezpečené tento objekt je veľmi dobré a dúfajme, že k
takejto situácii, kedy by došlo k nejakému zničeniu alebo poškodeniu, alebo teda nedaj Bože k niečomu horšiemu, že nikdy nepríde a že teda to núdzové tlačidlo nebude musieť nikto použiť. V to dúfame samozrejme aj my. Poďme ďalej. Túto tému si nechávam nakoniec, teda do vašej policajnej rodiny, ako som už povedal na úvod, pribudli nejakí noví členovia, povedzte nám, o koho ide. Tak neviem, či ich nazvať členmi, teda členmi sú určite, ale či sú to policajti alebo nie. Časom teda budú policajti. Áno. Tak v prvom rade potrebujem povedať, že naši kinológovia aktuálne prežívajú svoje veľmi šťastné obdobie. Naša sučka belgického ovčiaka Bonnie totiž porodila 5 krásnych a zdravých šteniatok. Ich otcom je Cairon, ktorý je taktiež belgický ovčiak z variety Malinois. Jeho korene siahajú až do holandského spolku policajných psov. V našich končinách je tento služobný pes veľmi známy a taktiež aj veľmi úspešný. Už viackrát som o ňom hovorila aj tuto u vás vo vysielaní, takže povyhrával súťaže nielen doma, ale aj v zahraničí. Takže šteniatka, musím povedať, že sa veľmi vydarili. Šteniatka ešte teda nemôžu byť policajtami, ale keď dorastú, čo s nimi bude? Aké budú mať prípadne nejaké špeciálne zameranie? Tak budú to poriadkoví psi, nakoľko aj teda obidvaja rodičia sú poriadkovými psami. Aktuálne teda zostávajú u nás na kinológii, kým trošku podrastú a potom sa predpokladá, že buď pôjdu do iných bezpečnostných zložiek a niektoré možno zostanú u nás, takže ich osud je ešte nie je úplne známy, ale určite teda sú vhodné na túto poriadkovú prácu, takže verme, že sa dostanú do dobrých rúk. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj za pozvanie. Informácie z prostredia Bratislavskej mestskej polície nám aj dnes poskytla jej hovorkyňa Barbora Krajčovičová. Metro dnes je na konci, ak ste nás nestihli sledovať, všetko nájdete aj na našich webových stránkach tvba.sk. Sme tu pre vás aj na sociálnych sieťach, Facebook alebo Instagram. Vaše námety na reportáže alebo rozhovory nám môžete posielať na adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne, dovidenia.